A z oslav dňa matiek sa preniesme do telocvične Strednej poľnohospodárskej školy v Holíči, kde sa v útorok 1. mája konala pre deti a mládež súťaž v aerobiku. Veľká aerobik show pre deti a mládež, tak nazvali túto športovú súťaž jej organizátori. Holícke centrum pre rozvoj vzdelávania, kultúry a športu spolu s Ingrid Papankovou, našou známou cvičiteľkou aerobiku. Pod vedením jej i ďalšej cvičiteľky Renáty Václavíkovej sa na palubovke telocvične predstavilo celkom 23 detí, ktoré sú tu prišlo naplno vychutnať radosť pohybu. Takže doteraz všetky súťaže boli len pre dospelých, čo sa týkalo aerobiku, takže teraz sme chceli niečo také pre detičky vlastne spraviť. Nech aj deti z toho niečo majú a nech sa vedú k tomu aerobiku alebo aj ku športu vlastne vôbec. V 30-minútových cvičebných jednotkách sa v rytme svižných skladieb pod dohľadom cvičiteľiek aerobiku predstavili predovšetkým dievčatá vo veku od 4 do 15 rokov. A to nielen z Holíča, ale aj z Duboviec a Kbelov a jedno dokonca i z Moravy, z Valtíc. Prevaha dievčat potvrdila, že aerobik je predovšetkým záležitosťou nežnejšieho pohlavia. Svoj záujem o tento dynamický druh pohybu však prišli ukázať i chlapci Mário Naď z Holíča a Lukáš Václavík z Duboviec. Z tejto nedalekej dedinky prišla aj najmladšia účastníčka súťaže, iba 3,5-ročná Alexandra Balážová. Ste spokojná s dnešnou účasťou? No tak s dnešnou účasťou som trošku, nie že by nespokojná, ale teda čakali sme väčšiu účasť, mali sme teda ako viacej cen, chceli sme, aby detičky ako viacej vyhrali, ale v podstate je to prvýkrát, takže dobre. Zúčastnili sa tu dievčatá, chlapci, i tí mladší, i tí starší. Nebolo najmä pre tých mladších tá 30-minútové cvičenie trošku náročné? No, myslím, že áno, bolo. Pre tých maličkých to bolo náročné. Už aj tá druhá hodinka, by som povedala. Takže v budúcnosti budeme musieť uvažovať o nejakých dvoch kategóriách, čo bude akože potom lepšie pre tí menšie detičky. Ako v každej riadnej súťaži, i v tejto veľkej aerobik show prišlo na záver vyhlásenie a odmeny tých najlepších. Výťazkou súťaže sa stala 12-ročná Radka Sprušanská z Holíča. Aj ďalšie miesta obsadili domáce pretekárky. Nikol Vargová obsadila 2. miesto, Lucia Štrbová 3., Nikola Lániková 4. a ako 5. najlepšia skončila Tereza Tomašovičová. Všetky výťazky obdržali hodnotné vecné ceny. Pekné ceny dostali za svoju účasť aj všetci ostatní súťažiaci. No a mimoriadnu odmenu za výdrž získali obaja zúčastnení chlapci. Mário Naď a Lukáš Václavík, ktorí cvičili celé 3 hodiny a vydržali až do konca. Spokojná s víťazstvom? Áno. Ako sa ti súťažilo? Aká bola súťaž? Nebola veľmi náročná. Mala si niekoho, kto ťa prišiel pozbudiť? Áno, mama. Počítal si s tým, že zvíťazíš? Ani nie, mal som tvoje superky. A ty cvičíš aerobik, venuješ sa aerobiku? Áno, už asi 9 rokov. Toto je tvoje prvé víťazstvo? Áno. Ako nakoniec prislúbila, tento svoj úspech by chcela zopakovať aj na niektorej z ďalších podobných súťaží. Takže plánujete i do budúcna nejakú podobnú akciu znovu usporiadať? Áno, samozrejme. Samozrejme. Prezradíte, kedy by to malo byť? Tak ja mám niečo v pláne spraviť 1. júna na MDD, ale teda neviem, či to bude presne 1. júna, alebo to bude niekedy po 1. júne, proste tak nejak v tom období. Ale či to bude, nebude, ťažko povedať. Chystáme sa.